Rok 2022. Energetická kríza, banková kríza, rekordná inflácia. Ako presvedčiť ľudí, aby v tomto finančne náročnom roku minuli peniaze na 2 dní zábavy na festivale? Ukázali sme, že Grape im dáva viac ako len 48 hodín hudby. Dostanú zážitok, ktorý sa v nich bude ozývať po celý rok. Preto sa témou Grape 23 stalo Echo. Echo. Ozvena hudby, ktorú návštevníci počujú už z diaľky. Je to ozvena radosti šíriacej sa vo vlnách areálom festivalu a ozvena spomienok, ktoré po festivale návštevníkov ostávajú ešte po dlhé mesiace. Vo vizuálnom prevedení je táto idea zobrazená množením a zrkadlením prvkov. Začali sme vytvorením vlastného fontu a efektu echa, ktorý nás prevádzal celou komunikáciou. Echo sa ukázalo aj pri samotnom písaní textov. Ozvena bola všade. Vďaka lentikulárnej tlači sme ozvenu priniesli aj na limitovanú edíciu lístkov. Pohybom lístka sa rozpohybovalo aj samotné logo. Zrkadlil sa aj celý festival. Od otváracieho ceremoniálu, cez social media content, stanové mestečko a zrkadlili sa aj ľudia prostredníctvom dreskov v téme Mirror Mirror a merču vytvorenému špeciálne pre Grape 2023. A toto silné echo sa odzrkadlilo na rekordnom počte 30 000 návštevníkov na Grape 2023.